Čaute, moje meno je Mário a vítam vás na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si pripravíme taký rýchly recept, bude to rýchla raňajková kaša. Na pomoc mám takéhoto pomocníka Blendigo 3, už ho používam dlhšiu dobu tento mixer. Teraz majú takúto krásnu limitovanú edíciu metalickú, čo je veľmi veľká výhoda. Nabíja sa na USB-C, na jedno nabitie vydrží približne 25 krát. Do mixéru pridáme mandlové mlieko, jeden zrelý banán na drobno. Veľká výhoda tohto mixera je, že si poradí aj so zmrznutým ovocím, s orechmi, s ľadom. Pridáme kokos, osené vločky, javorový sirup, zašrobujeme. A máme hotovo. Mám pre vás teraz aj zľavový kód, je to kód GLOW25, dám ho aj na obrazovku. Teraz ak sa poponáhľate, máte 25% zľavu na celý nákup. Dám vám odkaz aj do popisu pod video, počet je limitovaný, tak šup na stránku a treba využiť túto super akciu. Veľká výhoda aj Blendigo 3 je to, že sa ľahko umýva, dáme iba trochu vody, trošku saponátu, zavreme, zapneme, vyplachneme. A máme hotovo, celé to trvalo 3 minúty, ideálne na ráno, keď nestíhate ako ja. Ja verím, že vám bude chutiť, nezabudnite dať ešte na video like, odber a koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, na dobrú chuť.